Zdravím vás u pokračovania série 1v1. Dneska by sme mohli vyhrať a nadviazať na tak minulý zápas. Točím to hneď po výhre v tom minulom zápase. Ale toto nie je dobré a toto nezačína úplne najlepšie. Prehrávame 1-0 hneď po takých 13 sekundách. To sa začalo dosť dlho. To nebude ďalšia prehra. Máme rank Gold 1, Division 3 a 2-0 prehrávam. Typek má zatiaľ šťastie, alebo ja mám smolu ľahku. No, to zmeníme. A nebude to takto pokračovať ďalej pred ňo. Typek nejde po loptu, ja to prepálim síce, ale skúsime ešte. No, nevadí. Si preboost. To môže poslať dopredu, aj to skúsi. By som mal mať úplne v pohode. Toto vedel stenu. Toto je nebezpečné. No dobre, to nevyužil. A ja skúsim aspoň takúto, ale ide mimo. Bohužiaľ. Typek to nedáva dopredu. Dáva to úplne mimo. A ja môžem znižiť náskok na rozdiel jedného gólu po jeho chybe a je to 2-1. No, by sme troška znížili. Aspoň na ten gól, jeden. A teraz ešte jeden, aby to bolo 2-2. Potom iba otočiť zápas. Musíme dopredu poslať. A je to 2-2. Remizujeme. A zápas v podstate začína od 0. Tak zase stojí úplne na mieste. To vychytal. Skúsime toto, ale nevyjde to. A toto bola zlá a chyba odo mňa. A typek to absolútne v pohode môže využiť. A dáva gól. A vyhráva 3-2. Chyba. Bohužiaľ. Tak vedel, čo robí. Využil to. A dáva na 3-2. Dobrá puls rýchlo. Nič nebudem mať. Musíme teraz ťuknúť odraziť do ťaľ. Taká pidistrela, ktorú vychytal. No tak síce ho vychytal. Si poďme pre boost. PG bez boostu, takže výhoda na mojej strane a so šťastím nebude gól. Keby troška šťastie bolo, tak gól tam mohol byť. A nevidel som ho, nevadí. Dá cez stenu, ja si to dám naspäť. Skúsim, pekoval som ho aspoň. Nevyšlo to. Dobre. A toto je chyba. A typek má boost a dáva na 4-2, ak to neminie. On to minul, takže 4-2 to nebude. Ja tam urobil chybu, ja som zase netrafil boost. Menšie chyby od nás. Som stihol dobrať. On robil ďalšiu chybu a ja som teraz urobil chybu, že som zastavil. Typek sa môže vrátiť do útoku. Vidíme, čo teraz vymyslí. A ja som urobil chybu, mal som čakať, že vyskočí. A typek vyhráva 4-2. No nevadí. Nevyšlo to. Zatiaľ bolo náš stav. Ale ešte nie je všetky koniec. Uvidíme, čo teraz. A nakoniec nie. To nebola dobre odrazená. Ja som netrafil boost. Tak zľava som netrafil boost, musím si začať úplne domov pre boost. Typek netrafil boost, takže sa musel aj on vraciať. A teda priamo na to je troška nevýhoda. Bolo dobre trafená. Na nejakú stene. A šanca, ktorá končí gólom! Ten typek by to mohol úplne v pohode chytiť. Neviem, akože to nechytil.
Tak. Ďalšia šanca od nás a dávam brvno! Veľká chyba. Keby som išiel troška viac kľudne, gól tam mohol byť. Robíme tú istú chybu, zobrali sme to krásne. Toto bola chyba. Veľká chyba. Skúsim to tak ako on, ale bohužiaľ. Bránka keby bola dlhšia, tak gól tam bude. A mám posledných pár sekúnd na otočenie výsledku. A ja robím chybu a týpek ju využíva. A dáva na 5-3. Toto vyzerá márne. To akože uvidíme, že asi prehráme pravdepodobne túto hru. Skúsim si to dať dopredu. A keby troška lepšie položená dopredu, tak tam možno aj gól bude. Ale táto strela končí gólom. Týpek zbytočne cúval, nemal cúvať, možno by to chytil. Vidíme, že cúval, precúval. Takže to bola takzvaná jeho veľká hlúposť a jeho veľká chyba. A to tak vidíme zasa jeho povýšenosť, ktorá končí gólom! A vyrovnávame na 5-5. 16 sekúnd pred koncom. So šťastím síce, ale vyrovnávame. Týpek urobil velikánsku chybu, mal ísť pre loptu, nešiel pre loptu. Dostal díky tomu gól. Ale nie, trafil som loptu. Musím mu tak posunúť a toto môže byť gól? Nebude, mal som ísť tam, nemal som ísť odtiaľto. A toto vyzerá, že bude. Zastavíme to, aby to bol overtime. Je to predĺženie. 5-5, takže ak neurobím chybu, to sa veľmi môže úplne ľahko stať. Taká primitívna chyba. Týpek urobil chybu. A ja som urobil tiež chybu. Lepšie trafené, mohol tam byť gól. Toto je napínavé. Prebojujeme ho, ale asi moc až tak dobre nie. Posunieme si to dopredu. Týpek to síce zastaví, ja to ešte netrafím. Dobre, prehlbovali sme si, ani som nevedel, že tam je. Skúsime na čo vymyslieť. Dobre, vyšlo to, ale zasa robíme chybu. Veľmi veľa chýb sa tu deje. Týpek urobil tiež chybu menšiu teraz. A toto končí gólom a vyhrávame 6-5. Po chybe týpka. A vyhrávame ďalší zápas. Napíšte do komentárov, akú hru by ste chceli vidieť na budúce. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko!